Ako sme už avizovali, mesto chce v najbližších dňoch začať s výstavbou zariadenia pre seniorov, ktoré sa bude nachádzať v prístavbe Kaštieľa. Na tento účel schválili poslanci prijatie úveru vo výške 700 000 eur so splatnosťou na 40 rokov. Predpokladané náklady podľa štúdie sa pohybujú na úrovni 1 milióna eur bez zariadenia, čiže zvyšné finančné prostriedky musí mesto dofinancovať zo svojich vlastných zdrojov. Zariadenie bude určené pre seniorov nad 60 rokov a jeho kapacita by mala byť 40 lôžok. Miarne čistoty sa tento rok konali od 8. do 12. apríla. Celkovo sa vyviezlo 86 veľkokapacitných kontajnerov, v ktorých bolo viac ako 75 tón objemného odpadu. Najviac vývozov bolo vo štvrtok 11. apríla, a to až 21. Najbližšie budú dni jesenné čistoty, a to od 23. do 27. septembra. Za posledné 4 roky sa v meste zrekonštruovalo viac ako 61 000 metrov štvorcových ciest a chodníkov v celkovej sume 892 464 eur. Aj v tomto roku sú v mestskom rozpočte vyčlenené finančné prostriedky, ktoré sa použijú na opravu najviac poškodených ciest a chodníkov v meste. V prvej etape sa opraví viac ako 14 000 metrov štvorcových v sume 212 808 eur. Dodávateľ tepla Veolia Energia Žiar nad Hronom oznamuje svojim odberateľom tepla zo systému centralizovaného zásobovania teplom na území mesta, že z dôvodu plánovaných rekonštrukčných prác na primárnom teplovodnom potrubí bude od 3. do 21. júna prerušená dodávka tepla na prípravu teplej vody. Zoznam ulic, ktorých sa to týka, nájdete na našom webe. Víkend otvorených parkov a záhrad sa koná po celom Slovensku, a to 1. a 2. júna. Je súčasťou medzinárodnej iniciatívy venovanej najmä historickým parkom a záhradám, do ktorej sa vrátane Slovenska zapája 19 krajín z celej Európy. Tento rok sa podujatie bude konať aj v Žiarskom parku Štefana Mojzesa. Začne sa 1. júna o 10. hodine. Počas prehliadky bude odprezentovaná história parku a kaštieľa žiarským archeológom Petrom Mosným. Návštevníci si budú môcť pozrieť arboristicky ošetrené stromy a diskutovať na tému odborné ošetrovanie stromov. Samozrejme, nebude chýbať ani prehliadka prvého mestského ovocného sadu s tradičnými odrodami. Milí občania Žiaru, všetci cespolní a okolo idúci, vedzte, že 25. mája sa v Žiari nad Hronom v parku Štefana Mojzesa uskutoční už druhý ročník folk a country festivalu Žiarsky zob. Hľa, tu. Okrem súťažných kapiel sa tam predstaví aj Ploštín Punk, ktorý už niekoľkokrát v Žiari nad Hronom vystupoval. Už dávno sme u vás neboli, takže preto nesedte doma a 25. mája príďte do Žiaru nad Hronom na Žiarsky zob. Vidíme sa. Ahoj.